Poďte. Mikuláš Horváth žije s rodinou v skromných podmienkach. Okamžite po príchode nás pozýva do domu, aby sme na vlastné oči videli, čo sa im zjavilo na skrini. Ako dokaz, jak sa páči. Tu má vlasy, ako vidíte, tu má oči a tu má normálny nos, ako má normálny človek. Tu má nos, tu má dve oči, však normálne, že tu má brady, všetko vidno. Chce to dávku fantázie a možno aj silnej viery, ale na skrini sa skutočne dajú rozpoznať črty tváre. Ja som objavil normálne Ježiša. Jak som ja to objavil, normálne som bol šťastný. Rodina má pred zjaveniami rešpekt. Pán Horváth teraz 3-krát denne pije svetenú vodu a čaká, že obrazy zo skrine zmiznú. Mám chorú manželku, ona je psychicky chorá a farár povedal môjmu synovi, že v nej išiel ten Satan. A tu sa zjavilo tiež dole niečo také, jak Satan. To sú jej nedobré rohy. A tu má zase oči a stáďa ide nos. A tu má tvár. Takže neviem, je tu aj Ježiš, ale je tu zase aj Satan. A nie je to len kresba toho dreva? Nemôže to byť kresba, lebo ja som o to aj sníval. O Satanic angalate mes bizninel. Painkera vdeloro kamaftut. Amen. Horvátovci sú pobožná rodina a veria, že to, čo sa im objavilo na skrini, nie je dielom náhody, ale znamenie od Boha. Do kostola nechodím, som veľmi veriaci človek, máme Facebook, ktorý si vzdelávame, obrázky Ježiša a same srdiečka. Zjavenie na skrini chce preskúmať aj miestny farár. Zatiaľ k tomuto zázraku pristupuje s istou dávkou nedôvery, no aj napriek tomu dal Horvátovcom svetenú vodu a zajtra ich osobne navštívi. V každom prípade treba to preveriť, že čo to je, ja nemôžem to hodnotiť, patrí to arcibiskupskému úradu. S takýmito výjavmi sa farár u Rómov nestretol prvýkrát, je mierne skeptický, no ich presvedčenie im nezazlieva. Smedný človek pije aj z kaluže. Aj v Batizovciach ešte v roku 2016 miestni Rómovia uverili, že sa im na sporáku zjavila tvár Ježiša. Z kuchyne sa razom stalo miesto určené pre modlitby. Bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Za posledných zhruba 10 rokov sme už mali viacero rôznych zjavení v rôznych rómskych komunitách. Treba samozrejme takéto veci brať s rezervou. Podľa etnologičky sú Rómovia temperamentní a emotívni, ich racionalita je čiastočne potlačená do úzadia, nedá sa však na nich hnevať, keď hľadajú Boha aj tam, kde ho iní nevidia. Kvázi zjavenie, ktoré vidia na skrini, na sporáku alebo niekde inde, tak v podstate naozaj to prežívajú veľmi emotívne a vkladajú do toho doslova srdce. A keď normálne tak pôjdete dole, tak drží ruky a normálne tak je telo. Pán farár nám zajtra pomôže, aby tie zlí duchovia odtiaľto odišli, lebo moja manželka je už na dno. Z Moldavy nad Bodvou Dušan Tokarčík, televízia Markíza.